Nemecko si v nedeľných voľbách zvolilo nové rozloženie Bundestagu. Po novembrovom rozpade trojkoalície na čele so sociálnymi demokratmi z SPD na základe sporov o oživení stagnujúcej ekonomiky krajiny sa konali predčasné voľby. Najvyššiu dôveru Nemcov získala konzervatívna únia CDU-CSU pod vedením Friedricha Merza so ziskom 28,5% hlasov, čo je o 4,5% viac ako v roku 2021. Merz je tak na najlepšej ceste stať sa budúcim nemeckým kancelárom. Herzlichen Dank für das Vertrauen, das Sie uns und das Sie auch mir persönlich geben. Ich weiß um die Verantwortung. Ich weiß auch um die Dimension der Aufgabe, die jetzt vor uns liegt. Ich begegne dem mit größtem Respekt und ich weiß, dass es nicht einfach werden wird. Krajne pravicová strana Alternatíva pre Nemecko získala približne 21% hlasov, čo predstavuje jej historicky najlepší výsledok. Strana si upevnila svoju pozíciu najmä vo východných spolkových krajinách, kde zaznamenala výrazný nárast podpory. Tento úspech poukazuje na rastúcu nespokojnosť časti voličov s tradičnými politickými stranami a migráciou. Wir haben die Antworten. Wir haben einen Plan. Wir haben einen Zukunftsplan für Deutschland, den wir in den ersten 100 Tagen einer Regierungsbeteiligung angehen. Die Grenzen lückenlos schließen und jeden illegal und ohne Papiere Einreisenden zurückweisen und eine ganz klare Ansage an alle Welt: Die deutschen Grenzen sind dicht, liebe Freunde. Sie sind dicht. Zelení získali 11,6% hlasov a ľavica 8,8%. Liberálna FDP neprekročila 5% hranicu a do Bundestagu sa nedostala. Medzinárodné reakcie na výsledky volieb boli rôznorodé. Prezident USA Donald Trump pochválil nemeckých voličov za odmietnutie predchádzajúcich agend, zatiaľ čo francúzsky prezident Emmanuel Macron zablahoželal Merzovi a zdôraznil význam francúzsko-nemeckej spolupráce pre silnú Európu. Volebná účasť bola vysoká, dosiahla 84%.